Rádiožurnál Počasie. Zajtra oblačno až zamračené a na mnohých miestach dážď alebo prehánky, na krajnom severe aj výdatné zrážky, na juhozápade spočiatku zmenšená oblačnosť a zrážky ojedinelé. Ešte raz ku tebe prídem. Savana pumpa, vajčiaci. Savana. Ježišu na krížu, čo ty tam zase vešiaš? Šéf mi to dovolil. Tento týždeň je 17. Áno. Aj 18., 19., 20. a tak ďalej. Však áno, ale vieš, čo bolo 17. novembra 89? Savana. No tak čo bolo, počkaj. Piatok bol. Však áno, ale začalo čo? Nežná... revolúcia. Ja piatky celkovo milujem, ten pocit, keď si lapneš na diván, v ruke držíš ten stakan ako Robinson a nepustíš ani bohovi, kým ťa nestrasí. Čo? Jari? Vtedy sa študenti trasli na námestiach a neod zimy. A kokšo, tak mali tú kosu dačím preložiť. Ja si myslím, že niektorí ju asi aj preložili takým poldecákom, nie? Jari, to je tak dobré, že naša generácia nebojovala proti komunizmu, lebo to by dopadlo katastrofálne. Veru, veru. No, vidíš. Pamätáš si to? To bola paráda. Všetci štrngali. U nás doma. Sedel som pred telkou, štrngal som. Tátko hral na heligónke, mamka varila, štrngala. Všetci štrngali. No ja, tak, to ty bolo. Si teda musel mať ťažké detstvo. Všetci štrngali, všetci. Hej, hej, hej. Štrngali, brngali, sivé očka plakali. Vieš prečo? Lebo potom prišiel Vládko Mečiar. A stavím sa, že mnoho z tých, čo vtedy štrngalo, by najradšej dneska tie kľúče zahodilo, alebo schrúmalo. No ale veď prišiel aj Janko Ľuptákovie, zvaný Kelňa. Ježišu na krížu, no tak to bol teda naozaj predsi vrchol slovenskej politickej gramotnosti. A teraz, aký je tam výkvet? Hej, ten to aspoň myslel dobre. Čo myslel? Počúva, čím ten mohol myslieť? Kelňou? Ale potom prišiel ešte jeden Jano, čo išiel do tankov na Budapešť. Zlota. Počúva, ty Jari, nerúhaj sa. Za týchto zvojníkov a hraj nohou? My sme tu štrngali. Aj. Štrngali, lebo nežná revolúcia. Nežná revolúcia to je jeden zvlášť špeciálny pilier slovenských dejín. Ty si štrngal v 89. Ja to zaujíma? Áno. Nie, nie, nie. Ja som mal 14 rokov a mal som iné zážitky. Chceš vedieť? No. Som bol s Jankou Hraškovie na povale. Na povale. Človeče, chlapci, to bola revolúcia. Tá sa ti boskávala jak vysávač. Na povale. No. Takže si povalač. Jasne, však kedy si sa ty správal uvedomelo. Počúva ma, ja som mal 14 rokov a už som mal frajerku. To je dostatočne uvedomelé. No jasne, jasne. A to koľko ste spolu chodili? No však celé do obede. Aj po obede. My sme boli na podkroví a tam sme teda to prechodili zľava doprava, hore dole. Počúva ma, chlapci, prvýkrát v živote som ladil vtedy rádio. Vidíš? Tak taký tu ja mám zážitky. Ja som to takto prežíval, vieš? Že aj dobre, že ty si tam ladil, lebo keby si ty robil revolúciu, tak to je sexuálna revolúcia. Závisť. Odpíš mi to. Ty čo si taký aktívny? Dík. To nebol kompliment. Potom my všetci normálni ľudia vyzeráme pri tebe ako takí leniví idioti. Tak nič, len sa snažím. Tak sa nesnaž. Prečo? Však mňa to baví. No a nás to nebaví. Tak s takýmto prístupom by k nežnej revolúcii nikdy nedošlo. Aké revolúcii? Počúvajte, Mirka, vy by ste si mali vypýtať naspäť školné. Akože tým čo chcete povedať? Lebo dnešná revolúcia, to je základ, to je pilier našej histórie. Však, Nik? No, jasné. Nič, nevadí, ja ti to potom vysvetlím, asi ti to vypadlo, ne? Nevypadlo. Mňa kraviny nezaujímajú. K
Kraviny? Kraviny, no Michal, počul si to? Ty nezasiahneš? Jirka, to bola veľká vec. To bola naozaj veľká vec. 17. novembra... 17. novembra? Ja mám voľno a nič ma nezaujíma. No práve preto máš voľno, že 17. novembra na... Počúvaj, ona je úplne vylízaná. Mne sa páči taká, aká je, taká... Ja sa skrátka nebojím vstúpiť do zápasu, o ktorom dopredu viem, že je prehratý. Skončíš presne ako tá naša nežná revolúcia, čo dnes furt spomínaš. Furt sa neskončila. Zaspievali sme si, zaštrngali, ale nasypali ma do hlavičky čerešničky a potom začali predávať úplne iné ovocie. A sú to furt tí istí zelovocári. Kriste, Ježišu, chlapci, to vážne? Tak Fico so svojím producentom vlasovej masti... Mast and shoulders? S údruhom Blahom organizujú na 17. novembra protivládny pochod. Vraj treba znovu bojovať za spravodlivosť, slobodu a demokraciu. Už je ostáva iné, iba sa smiať. Čiže tento rok samotné oslavy povstania proti komunizmu budú organizovať samotní komunisti. To je úžasné. To sa môže len na Slovensku stať. A budú mať aj obušky? A helmy? Ako vtedy? Ale pridáva sa k ním aj Danko, Kotleba, Hara, bim, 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 bim. Tak to určite dojdú aj Ultras, Red Ultras, Flowerists. No a akože táto zostava ide na námestie vyspevovať. Slúbili sme si lásku, vraviť pravdu len, hej? Áno, a riadne nahlas. S rukou na srdci a masnou slzou v oku. Aká krásna mapa. Mapa očistca. No, od Danteho. Nie, vieš, od Gašpara. Rozpisujú tu, ako fungovali chlapci pod Norbertom Böderom. Aj to je ten, čo si z policie spravil SBS-ku. A čo? Však živnosť na to má. A mám ráde. A ty prestaneš smiať. Potom sa budú točiť také seriály, jak Chobotnica. Oj sa ty, to nebola len policia, v tom išla NAKA, finančná správa. Koľky? Tam, jak sa podplácalo? 100 000. Fuh! Ešte, Fico ale hovorí o politickej objednávke. Ja by som bol rád, keby už aj jemu došla nejaká tá faktúra, nie? Ja to. Tak. A najlepší minister vnútra Kaliňák bol vraj u čerta Berta tiež pečený varený. Chlapci, ten Kaliňák, to je rumburak. Jak čítam, tých Ficových najlepších z najlepších zatvárajú tak rýchlo, že už im ani pomaly nestíha poďakovať za dobre odvedenú robotu. A jemu kto poďakuje? Dobrý večer. O, čo, už sem prišla nežná revolúcia? No. A tak viete, oslavujeme, spomíname, meditujeme. No. Tak, z úcty k pamiatke, nech sa páči. A, jasne. A vy ste s pani manželkou vtedy tiež štrngali na námestí? Ja som neštrngal. Nie? Ja som sa mal za komunistov dobre. Áno, ale určite ste za komunistov nejedli takéto bagety vynikajúce. Vynikajúce, výročné. Ideálne zjesť do obeda, dobre? To mal dubčekové rožky vtedy. A čo, pani manželka tiež neoslavuje? Nič? No tá, nie, tá už neoslavuje ani vlastné narodeniny. Aha. Každý rok ma presvieča, že má narodeniny úplne iný deň. Mm-hmm. Ja to nikdy netrafím. Mm-hmm. Ale podľa nej som vždy robil všetko zlé, takže... Netrafte sa, Vojto, pomôžeme tomu. Pomôžeme, keď nevie trafiť dátum. Pošleme manželke kalendár. Pozrite, nádherný kalendár krásy Slovenska. Veľká mača. Aký kalendár? Jaskyňa Driny. 2020 a teraz bude 2021. To si pamätáme. Nejde o dátumy, Ujovoj, to ide o kvalitný obsah, kvalitné čítanie. Tak zoberete, prelúskate, uvidíte. Takto, no. Ešte mali tie decka z tých ulic hnať dôkladnejšie, lebo... Tak dobre mi bolo za tých komunistov. Ujo, Vojto, teraz vám nie je dobre. Teraz?
Však teraz som starý, ale vtedy som bol mladý. Ja, tak ale vidíte, za mladí by vám bolo možno dobré aj v kapitalizme. Aj, no tak to už nezistíme. No. Tu máš svojich 15 eur. Ale čo? Pozdravte pani manželku a dobrú chuť. Jovi. A pekne si mu predal ten kalendárik, aj mne by si mohol taký odložiť. Ale aby ho z tej bagetky náhodou nevystrelo hneď na chodníčku. Neboj sa, bola bez majonézy. Ale vidíš, nie každý dnešnú revolúciu miluje. Je mu smutno za mladosťou, ne za komunizmom. Ale Michal, veď ty si socialista. Tebe by preci za komunizmu tiež bolo hej. No, socialista není komunista, pozor. Dobre, dobre zase. Nemusíš ma poučať, ja ťa mám rád. A mal by som ťa rád ako kamaráta, aj keby si bol Papuanec a Novogvinejec. Pozri sa napríklad v tom Bielorusku. Tam teraz prežívajú svoju nežnú revolúciu. No tak ale pre tých ľudí to asi moc nežné není. Si počul? Lukašenko už normálne vyzýva policajtov, aby ľudí mláčili. Aby len nezatvárali, bo o nich už asi nemajú kam dávať. Vidíš to? U nás nemáme kam zatvárať skorumpovaných sudcov a tam nemajú kam zatvárať slušných ľudí. No vidíš. Ale aj tuto vtedy skončilo bitkou. Pozor, tu bolo 600 zranených. Vedej. No to ty nemôžeš vedieť, ty si na povale Janke vylizoval mandle. Bože, nespomínaj mi to, chlapci. Otvorte koricu. Dobrý večer. Dobrý večer. Skapen, živý Lexa. Jaký Lexa? Živý Lexa. To je kňažko. Dobrý holubí se vracej, hral Lexu. Vieš, aký štuk? Tak oni tu už boli, to si mi nepovedal, že? Dobrý večer. Dobrý večer. Je toto možné, to my tu máme Jariaku návštevu pána kňažko a s pánom Budajom. Vidíte, dobrý, máme tu aj výzdobu ako na Nežnej. Presne ako vtedy, čo? No. No tak, iba pumpy sú otvorené, hej, krčmy sú zavreté. A vy ste na pivko prišli, pán Budaj, ale do teda... Do kostola sme chceli, ale... Či je zatvorené? Prosím vás pekne, môžete sa môjmu kamarátovi podpísať? On vás tak miluje, on by vás vyoblizoval od hlavy po... Radšej nie. Ale ne, prepáčte, on debil. Ja si vás len vážim strašne za tú nežnú revolúciu, lebo ja som to ako dieťa vnímal, teda hlavne z vás som sa tešil, keď som vás videl, jak tam stojíte, že tam stojíte, lebo predtým len safari na vozíčku, Romero, ne, a zrazu sa stáli. A to je môj akože, pamiatka na to a on nič, lebo on na povale, tam sa mu hrala kamoška s Pelendrekom. Ale takže. Čo ty tliacháš? No tak ja som mal svoju, pravda, osobnú revolúciu. Oni zase tú svoju, ale tak tie ste to asi čiastočne robili kvôli babám. No jasne, kvôli babám organizovali protesty na námestiach. Samozrejme, za každou revolúciou tiež hľadaj ženu, nie? Či ako to bolo? Určite, ale, určite. Ale, no. Muži robia všetko kvôli ženám. No, dobre, no. Pán Kaško, no. Ale toto čo? Ste nerobili kvôli ženám? No, tak nie celkom, ale bolo tam veľa žien, s ktorými sme to robili. Teda myslím tú revolúciu. Ja. No však áno, veď ste boli vo šmungu. Koľko ste vtedy mali rokov? 44, no. Vidíte. No. A vy? 37. Pani, môžem sa opýtať, ako ste vy ako strojcovia dnešnej revolúcie vnímali ostatných 12 rokov, že nám tu vládol birmovaný komunista Fico, nie? A tých 30, to nerátate? No, tak to bolo ale veľmi... Stále tu vládli občania, čiže voliči. Aj vy dvaja, nie? Inak sa opýtam, teda, keď ste tak za no. plexisklom, že ako ste vnímali, že 6 rokov tu vládol Mečiar? Vy, ktorí ste tam tak, v tribúne. Tak ste si ho zvolili, tak čo ste mali robiť? Počkajte, to sú trošička výhovorky, pán Kaško. Mečiar bol preci váš človek. Vy ste síce vybojovali slobodu, ale ste nám potom podhodili Mečiara. Ne, mne ho podhodili tí, čo ho našli, urobili ho ministrom vnútra a potom dali volebným lídrom a potom sme vyhrali voľby a oni ho potom riadili. Viete? Ale keď riadíte premiéra, to vždy dopadne veľmi zle. To... Zoberte si, keď Fico riadil Pellegriniho. A toto teraz tiež súčasné Slovensko na tom nie je bohviako, vieš. Ja sa pýtam, kde vyletel Štúpel.
kde praskla cievka, či čo. Bo 31 rokov po revolúcii a ľudia sú stále schopní zvoliť si len toho, kto im navarí gulášu, alebo povie pár teplých slov. No tak nemôžeš tak vnímať, však demokracia chce čas, je tak? No áno, áno, ale tak ona existuje v čase, ale však to nie je také zlé. Slovensko je vrať na tom najlepšie, ako kedy v histórii bolo. Každopádne, páni, my sme vám veľmi vďační za dnešnú revolúciu, za to všetko. Mm-hmm. Že ste sa za nás bili. Ja som sa bil za vás, pán Kňažko. Skotnícky na veľkej prestávke z 5. C povedal, král má šaška, Havel Kňažka. A už som sa s ním bil. Ja som sa bil za vás, vy za mňa. OK, sme si kvíť. Hej, pán Kňažko, inak veľmi sa... si vás vážim. Vy musíte byť veľmi inteligentní, no? A to ma vidíte cez sklo, pozor. No veď. Chcem sa opýtať inak. Vy ste herec, hej? Áno. To je vec pocitov. Na dva pocity sa chcem opýtať. Jaký je pocit ten COVID? No poviem vám to jednoducho, sú aj lepšie pocity, no. Aha, dobre, COVID. Tak ten druhý pocit. Jaký je to... Aký je to pocit do niekoho streliť, ale legálne? Keď trafíte, dobrý. Keď netrafíte, není to bohviečo, no. Eda. Sa pýtam, čo to je za slobodu a demokraciu, keď človek musí chodiť spávať s puškou pod poduškou. A musí si tú spravodlivosť doslova vystreliť ako žuvačku na chodoch. Však to je vlastne prejav demokracie, že si môžeš slobodne zastreliť páchateľa na pozemku. Koho chceš? No, tak no. Netreba zastreliť, stačí postreliť. Ne? Alebo si vystreliť, no. No. Tak samozrejme, teda... Vy máte taký najlepší vek, aby ste pracovali. Tak pracujte, tvorte hodnoty, aby sme sa my na dôchodku mali čím ďalej lepšie. Dobre? Ďakujem, tu máte poukaz. Ďakujem pekne, ty si platil, takže daj si to do nákladov. Majte sa, chalani. Dovideňa. Budeme posielať. Dovidenia. Dovidenia. Tak dovidenia. Ale, tak Biden tie voľby nakoniec vyhral, si predstav. Tak už len aby to mal kto tomu Trumpetovi povedať. No však už aj tá jeho Melania Oláriová mu stále dohovára. On si len pláče do tej ofiny, že to on vyhral, preci on je víťaz, vieš. To má Harabinov syndrom. Haravín. Vše víťaz. No ale treba si uvedomiť zásadnú vec, že ten Biden nevyhral preto, že ho ľudia volili. On vyhral preto, že ľudia nechceli voliť Trumpa. A dožije sa, myslíš, že vôbec ten bidet konca toho volebného obdobia? No tak a čo? U nás je úplne iná situácia, sa pozri pani Cukrová, hej? Alebo kdekáde po Európe, tam je mladá krv, ale podľa týchto amerických kandidátov máš pocit, že v Amerike je to len krajina geriatrov. Spojené štáty geriatrické. Yes. Aj bez brady ľudia mladí dajú za vše dobré rady, lenže vrásky sú skúsenosti. S prostatou, myslíš? Ne, úcta k šedinám, nabehané kilometre, pozor. Vieš čo, vekom inak vynecháva hlavne aj hlavička, vieš? A to môže byť problém, vieš? Aby si nakoniec nepomýlil jadrový kufrík s telefónom. Vieš? Hej, da. Poď ma podržať. Aby si to nemal siliť. Preletíš cez ten regál frňákom napred, uvidíš. Keď ma poriadne podržíš, nemôžem preleteť. Hej? No. Toto povedal aj Fico Pelevu. Ako to dopadlo? Tak ale my sme tým. V jednote je sila. Tak toto by si mal vytetovať aj Matovič na čelo. Aby na to nezabudol a každé ráno pri frištuku si na to spomenul. On si robí takto nepriateľov. Aj pred chrbtom, za chrbtom a všade. No. V politike nie sú priatelia. Akože nie, prosím ťa pekne, a Mečiara s Klausom? Aký pobehaj? Dneska si v parlamente nevedia podeliť poslanci ani horálku. Oni si rozdelili celú republiku. No a to bola škoda. Nie. Škoda bola tá, ako sme ťahali za kratší koniec. Mečiar mohol vyboxovať prci len viac. Mečiar boxoval s Klausom takú utabačí Santa Klausovi, že nájdu z neho len cvičky. Počúvaj, a vy ste si vlastne uvedomili, že Slováci idú protestovať vždy, keď sa zhorší počasie? No ne, zober, že dnešná revolúcia, november. Hej? Záslušné Slovensko, začiatok? Október. Oktobrý, hej. Gorila?
január. My vlastne chodíme protestovať proti zlému počasí. Že a prečo neprotestujeme, keď je pekne, keď je teplo? No tak lebo dovolenkujeme, nie? Nebudeme si preci kaziť krásny deň protestom. Už se perou. Už se perou. Milan Mazurek sa pustil do poslanca SAS Žiaka. Si to nevidel? Mazurek mal prejav, kde nadával vláde do fašistov. No a Žiak tam pobehol s takým papierikom a tam mal napísané, že urevaný nácek. Mazurek mal prejav? No. No. To je neuveriteľné. No a Žiaka sotil a potom celá LSNS mu odkazovala, že ak to ešte raz urobí, tak nebude ani doma v bezpečí. Že si ma požiadať o policajnú ochranu, chápeš? To sa muselo odkrviť ten Žiak, nie určite aj koktal. Hlavne keď mu poslanec Cuja, pravá ruka Mikuláša Černáka, ten papier vytrhol a roztrhal. Vtedy sa mu pred očami premietol celý život. Mikuláša Černáka? Hm? To čo takíto ľudia robia v parlamente? Zákonodarcov. Dobrý. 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 Trojku poprosím a jeden hot dog. Uh-huh. Kedy ste to vyzdobili? No, k výročiu. To ste ho potešili však. No. Ste tam boli? Ja? No. Ja som bol vtedy na námestiach v Prahe. Ja? Ste štrngali kľúčami? Nie, ja som mal vtedy v rukách obušok. Ale čo? Vážne, to sme nečakali, takže vy ste štrngali, brngali študentom po hlavičkách? Nerob srandu z toho, 25. Ja som bol z červených baretov v urne. Čo? Ale nesýpte si zase popol na hlavu pri vašom 1,5 metráku, jak by ste sa do urny zmestili. Nešak. Urna, 15. Urna, to bol útvar rýchleho nasadenia, ne? Také to... Ale však viem, si už myslíš, že ja som sprostý, srandujem trošička. Však, ale to vás nemali radi, že? Však to sa aj hovorilo, že to sú takí nejakí krvilační títo bitkári, čo si tam hlavy obuchávajú o betón, žerú surové meso, ne, aby boli agresívni. Tak to je... potom sa toho veľa narozprávalo o nás. Ja som mal vtedy 30 rokov, narodilo sa mi dieťa, ja som tiež chcel cestovať. Tak ako ostatní na ubytovni sme počúvali Kryla. Po nociach nás posielali strhať tieto plagátiky. Samozrejme sme sa im na to vysrali a išli sme na pivo. Však dobre, no ale potom ste tam išli, ne? Prečo ste tam išli? Lebo sme boli profesionáli, my sme tam nešli nikoho mlátiť. Teda boli aj takí, ale bolo ich málo. Však... však dobre, počkaj, no ale však ale vy ste posluchli rozkaz a ste išli mlátiť ľudí. Rozkaz. Ale aký rozkaz? Tam sa každý bál vydať nejaký rozkaz. To bol chaos. A na námestí súd prachu, v prvej línii boli mladí chalani z pohotováku, 20-roční cudzáci v helmách so štítami. No ale tí sa triasli, aby si udreli. Neberte to zlom, ale to ja vám neverím, čo mi hovoríte. Skrátka, to bolo vidno, že ste do nich išli s vervou. Ty čo to ty demonstruješ? Však si to videl. Pozri sa, teraz sú sa tu one. Ja neviem, prečo ja mám na počkanie veriť barzakému prvému... Ešte Bakovi? Čo sem dojde? Neblázve ti hovorí, že bol červený baret. Tak bol asi baret. Mal 6-7 kusov na hlave, aby to nebolelo, nie? No a v ruke mali pelendreky a byli tie nevinné deti s kvetmi. Vtedy sa každému... policajtovi hovorilo Eštebák. Dokoľvek bol v uniforme, všetkým sa tak nadávalo. Tak áno, ale neboli všetci blázni. Ja sa ťa tak spýtam. Čo je lepšie? Dobrý Eštebák? Abo pedofilný kňaz? No povedz mi. Prepáčte... To sa nedá takto brať. Však vás aj tak potom všetkých povyhadzovali, ne? Nie. My sme boli elitní vojaci a ja som sa potom stal prvým riaditeľom Slovenskej protiteroristickej jednotky. To ani nehovorte, lebo sa zblázni, zrádnik dostane. Viete, on dneska za pravdu horí. No tak je to tak a nerád počuje, keď je pravda nie len jedna. Dobre, tu máte hodok s protiteroristickou horčicou. Dobre, nechajme to tak. Minulosť nezmeníte, máte na sebe. Všetci muži, ktorí tam boli, muži zákona, neboli hajzli. Väčšina z nich naozaj bola len zneužitá. Čau. Česť.
Pozor na to, to je jedna z nich. Čiže, čo tu po ňom štekáš? Si videl v tých očach. Čo? To si videl. Ale však nebol Mešuge. Aj medzi fízlami sa nájdu dobrí aj zlí ľudia. Všade. A ty si bol vôbec niekedy na nejakom proteste? Ha! Samozrejme. Ale nepýtaj sa ma za čo. No, pýtam sa ťa za čo. Za čo si bol protestovať? No tak neviem, som bol mladý. Kade, tade som poprotestoval to. No ale za čo? Čo, si nepamätáš? Za no, čo si bol protestovať? Za čistejšie pieskoviska, alebo ožehlíme Raťafaka plachtu? Za čo si bol ako protestovať? Ako vieš, ano, aj za vstup Raťafaka plachtu na pieskovisko. Si fakt prínos spoločnosti. Čo zas? Čo kúkáš, ale vykašli sa na ten plakát, aj tak dneska aj nevedia ľudia, o čom to je. Ale ja viem, o čom to je. Hej. Ale fakt je pravda, že za socíku tie lepiace pásky lepšie držali. Keby len to, vieš, lebo vtedy sa vyrábali veci kvalitne, aby dačo vydržali, aby odolali zubu času. No. Aj lepidlá, aj domy, aj funkcie, aby v nich ľudia vydržali. Odvtedy až do dnes. No, ja. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň. Zo zlého sna slúbili sme si lásku, slúbili vravieť pravdu len, slúbili sme si vydržať, slúbili sme si nový